Záhorská knižnica v Senici pripravila pre siedmakov z prvej základnej školy čítanie z knihy senického básnika a prekladateľa žijúceho v Bratislave Mariana Hatalu. V detskom oddelení knižnice sa stretli vo štvrtok 13. októbra. Kniha Kratochvíle pre väčšie deti a menších dospelých vyšla začiatkom tohto roku a je to autorová prvá kniha určená deťom a mládeži. Deti milujem a vravel som si, že už je na čase pre nich čosi urobiť. Doteraz som písal len, v úvodzovkách len veci pre dospelákov, to znamená poéziu, kratučku prózu. A teraz teda konečne tá prvá detská knižka vyšla. To je môj taký dlh, ktorý som si splnil sám sebe, lebo mám deti krásne, múdre a veselé a ostatné, ktoré nemám, tak mám literárne a pre tie teda píšem a tým som tú knižku venoval. Marian Hatala sa v tejto knižke inšpiroval svetom zvierat, prostredníctvom ktorých v básniach reaguje na súčasnosť. Básne ako napríklad Na oslave oslov v Oslo, Mis všetkých sliepok či O nasúpenom supovi sršia iróniou, vtipom a dobre sa pamätajú, čoho dôkazom boli i žiaci z prvej základnej školy. Opica Alica. Bola raz jedna opica a volala sa Alica a veľmi jej chutila pizza. K detským knihám neodmysliteľne patria ilustrácie. Knihu Kratochvíle ilustroval dvorný grafik Mariana Hatalu Ľubo Guman. Básnikovi sa písanie pre deti zapáčilo. Už je aj pokračovanie, ktoré by mohlo výjsť na budúci rok knižne. Kniha bude mať určite minimálne taký úspech ako tá prvá. Súdime tak podľa reakcií žiakov na autorskom čítaní nových básní z pripravovanej knihy. Naša učka zvykne vravieť o mne, že som dieťa duchom neprítomné. Prižmúriť vraj musí obe oči, len čo moje písomnosti z očí. Hororom sú odpovede ústne. Práve kričí, veď on hlúpne, pustne. Dám mu ďalšiu šancu, ešte vyčkám. A mne z dlaní vzlieta lastovička. Papierová, zľahka v triede plachtí. Učiteľka sťažka vzdychá. Ach ty. Naparím ti riadnu trojku s mravou. Obojručne. Ľavou ba aj pravou. Na lícach mi už dnes červeň kvitne. Keď vybledne, hneď mi otec kvitne. Medzi nami to sa občas stane, že sme povznesení nad lietanie. Ja som nevedel...